Je tu ďalší diel série Rodnogov quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedi a 4x toľko bodov za správnu odpoveď. V ktorom slovu sa stávali prevažne rotundy. Rotundy. Neviem, prečo si myslím rokoko, ale je to románsky sloh. Rotundy v románskom slohu. Ako sa nazýva hlavné mesto štátu Kuba, Havana? Prvé olympijské hry v roku 1896 sa konali v meste Atény. Kedy sa v Českej republike slávi štátny sviatok upalenia majstra Jana Husa 6. júla? Medzi zakladajúce štáty EÚ nepatrí Luxembursko alebo Grécko. Grécko. Ktoré more vlastne nie je more Kaspické? Ako sa volá architekt, ktorý má na svedomí mrakodrap Chrysler Building? Že by to podľa neho pomenovali? Typujem. Nie. William Van Alphen Allen. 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 4 životy. Aký rozmer v milimetroch má formát A4? Ja mám pri sebe 210x297. Druhý prezident Československa bol Beneš. Koľko trojuholníkov je na obrázku? Začneme týmto spodným. Jeden veľký. A v ňom je druhý, tretí, štvrtý, piatý a šiestý dokopy. Tých 6 je na druhej strane. 6 a 6 je 12. A potom si môžeme dať takto. 13. 14. 15. 16. No a ešte takto. 17. 18. Neviem, či ich nebolo aj 20. Nakoniec dám nápovedu. 16 predsa len. Ktorý kovový prvok má chemickú značku Pb olovo? O vývoji živočíšnych druhov hovorí Darwinová teória. Dvakrát toľko bodov, polovica bodov. Santorini je ostrov patriaci Grécku. Koľko mi chýba do ďalšej úrovne? 54 bodov. No, to by som mohol sa dostať v tomto videu tam. Koľko kilometrov má rovník? Okolo 40 tisíc, takže toto. Prvá hymna patrí Estónsku. To Estónsko, Lotyšsko, Latviu by som dal toto. Nie. Môj sa má, mu on ja rúm. No. 3 životy. A to bolo práve možnosť získať životy. Aká je najvyššia hora Ruska? Elbrus. Dobre, musím dávať väčší pozor, že o čo sa jedná, by som dal nápovedu. Faraón je označenie egyptského panovníka. Aké si to čísla dáva pri delení 9, zvyšok 4, 32 rovno 9, 9 krát 3 je 27, 5, bez zvyšku 2, 40 rovno 9 je 4, 36, 4, dobre. V akom roku vzniklo ruské mesto Petrohrad? Nápoveda. Aký smer vyznával antický filozof Zenon Skytia? Zenon Skytia.
Stoicizmus. Cestos skákal pes. Ses oves. Ešte jedna. Ktoré mesto nie je na Morave? Praha. Počkaj, aká bola otázka? Sa nachádza na Morave. Zbytočné. Nachádza sa na Morave. Kto nehral jedno z najlepších českých filmov Pelíšky Bartoška? Medzi krasokorčuľajské skoky sa neradí Šulc. Do aké národnostnej skupiny patrí väčšina obyvateľov Francúzska? Románske národy, nie? Ešte máme dvojnásobok. Koľko rozdielov medzi obrázkami? Tak ideme na hlavu. Dobre. Uši sú rovnaké, oči sú rovnaké, bodky sú rovnaké, farba iná. Prvý bod, chvost. Druhý, iná farba. Toto je príliš veľké. Tretie, nohy. V poriadku, štvrté. Štyri sa našiel. A bolo až 5. Jedno mi ušlo. Čo? Veľkosť by pasovala jedna farba. Druhá veľkosť. Tretia farba. Chvost štvrtá. A niečo mi stále uniká. Neviem čo. Posledný život. Takže nedostávam sa do tej zlatej. Na Václavskom námestí v Prahe má sochu svätý Václav. Najvydávanejšou knihou na západe je Biblia. Ktoré písmeno je na klávesnici medzi písmenami K a E, QWERTY, takže dvojité V. Nápoveda. Jedna zápalka, dve, tri, štyri zápalky sú tu na trojke. Pesnička Jaromír Nohavica pochádza z Ostravy. V tom štáte Južnej Amerike sa hovorí po portugalsky Brazília. Ktorý z prezidentov Československa bol najdlhšie v úrade? Masaryk. Nebezpečná odmena. Ako sa nevolala jedna z postav princ a večernica? Slnečník, veterník, hvezdník, mesačník. Slnečník? Nie. Hvezdník. Slnečník, veterník, mesačník, hvezdník nebol. Sme na konci.